Čo tu od rána buchoceš? Chcela som sa vyspať. Ty... Na čo ti je kufor? Odchádzam. Čo? Ideš do väzenia? Nie. Do Maďarska. Ak chcete, zbalte sa a poďte so mnou. Prečo práve do Maďarska? Lebo tam majú lepšie klobásy. Jerguš! Požiadam tam o azyl. Poviem, že toto na mňa našili a že som politicky prenasledovaný. No paráda. Už sa zbláznil. Jerguško, vyzeráš taký červený. Si v poriadku? Nemáš teplotu? Svetlánka, ja som celú noc nemohol zaspať. Premýšľal som o tom, aký ste bezcitný, že pustila teba do väzenia. Ale Jergo, už my len chceme, aby si bol v bezpečí. V bezpečí? V bezpečí som tu, doma. Vy nechápete, že je toho na mňa hrozne veľa. Vy ma posielate do väzenia. Šimon chce, aby som odpočúval svojich kamarátov. Čo ak sa to dozvie všetko Zorka, čo budem robiť? No, však o to, keby si bol vo väzení, tak by si nemusel robiť nič. No. Ale že ja nechcem byť vo väzení. Ja chcem byť slobodný. Šimon, ale vy nemôžete čakať, že sa vám to prepečie, keď nemáte žiadne výsledky. Ale... Áno, kde? Kde sú chytení pašeráci? Kde? No, pracujeme na to. Máme dvoch agentov. Zavolaj všetkých kolegov a oznám im, že od budúceho mesiaca im bude vyplatená skrátená mzda. No tak to im oznám ty. Mňa ukrižujú, Soňa. Ty si veliteľ. Tvojou úlohou je informovať podriadených o všetkých zmenách. Tak to, ty si bývala také príjemné a milé dievče. Áno, bývala. A čo sa tam učíte na tej terapii? Agresívnej komunikácii? Pardon, malá Vicky už donísla šišky. Šišky? Áno, poďte si dať, kým sa neobjaví Julo, lebo potom môžete zabudnúť, že vám niečo ešte zostane. Díky, Šaňo, díky. Počka, Čaňo. Tie šišky sú financované z rozpočtu? Jasné, vždy prvý piatok v mesiaci. Inak by som vás nevolal. No krása. Pravidelná šišková párty, to je taká pekná tradícia. Že? No áno, áno. Až mi je ľúto, že vám ju bude musieť zrušiť. S dovolením. Povedal som niečo? Zavolaj všetkých, musím vám niečo oznámiť. Kali! Dobre. Dobre, chod sebe do toho Maďarska. Nech sa páči, ale ja z toho nikde nejdem. Dobre, ako chceš, je to tvoja vec. Ale ja nemusím utekať, lebo ja nedonášam. Že Sergejko, ty si moja rodina, vieš? A keď sa to prevalí, tak pôjdu po tebe a budeš mať zo života peklo. Že peklo? No vidíš, tak ty sebe zdrhneš, hej? A nás tu necháš v tichu, to ti ďakujeme veľmi pekne. Prosím ťa, prestaň sa tu vykecávať a zbal si tie najnutnejšie veci. Ostatné si kúpiš v Maďarsku. No, za to ty si sa zbalil, ako keby si sa už nemal vrátiť. Ja začínam nový život. A neviem, čo všetko budem potrebovať. Nový život, hej? No tak ale určite nebudeš potrebovať ovládačku od nášho televízora. To je univerzálny ovládač na všetky typy televízorov. A bol drahý. No, prosím ťa, začni sa už baliť. Jerguš, ale... Ja nie som pripravená na odchod. Sergej, pomôž máme zbaliť topánky. Stačia jedny šlapky, v Maďarsku je teplejšie. Ale nie, ja nedokážem odísť. Svetlanka, ty si pamätáš, čo si mi slúbila pred oltárom? Vernosť v dobrom aj v zlom. Dobrého bolo dosť, teraz je trošku zle, tak sa musíš prispôsobiť. No čo, na mňa nekúkaj, ja som nič nesľuboval. Ja ich tu nenechám. Koho? Svoje kamarátky? Nájdeš si nové v Budapešti? Nie, moje topánky. Ježišmaria, tak si ich zbal pre mňa, za mňa. Všetky, len už začni. Aby si vedel, Jerguš, beriem si ten najväčší kufor. Zober si, aký chceš. Ty nepozeraj. Tebe stačí ruksak. Väčší kufor už nemáme. Ne, ja zostávam. Ha! Žiadne také. Ideš s nami.